jablko. A je to. Bám. Ach, jak je to krásne, keď sme pozbierali všetky jablka. Jedno tam je, vidíš ho? Áno, vidím susedko. No vidíš. Musíš ísť preňho. Ty, mňa už bolia kríže, som starý. Ale, čo ťa nebolia, máš len 25. A, však pozri na moju postavu pre Boha. Čo tam kúkaš jak na Boha? Ne, kúkam na jablko. Ono tohoto jablko nechci. Dobre. No však tam daj rebrík, ne, ty vole. No. Však sa tráv na ten konár, nevidíš ho, alebo čo? No, však, čo, nevidíš ho? Čo? No však ho tam daj. No však čo som krivý jak mačo. Skús ho hodiť. Nech skúsim nič. No a točím sa jak atlet a teraz tam vyskočím na ho. Tu ho zasadím do zeme. Čo robí? Jak Donesem mu jablka. Tak. Ale to sú jahody, susedko. Jablka. Jahody. Jablka. Ale dobre, ticho. Nebudem ticho, dokým nepovieš, že sú to jablka. Jablko. No vidíš. No, dobre, tak. Dáme tam jablka, ďalšie. Nevadí, že postupujeme na oné jablka. No vadí, lebo ani na to jablko nedotiahneme. No. Že spadneš, susedko. Neboj, nespadnem. Už si blízko. Tak, Skoč, ne? Skoč. Na rebríku som ešte neskúšal. Skúš to. Dobre, ešte raz. No a hop. Susedko, jaj. Žiješ, susedko, ja? Asi. Hej. Jaj. Zbora, má si nám leblík, susedko. Kde je aspirín? Neviem. Ale počkaj, jak dostaneme to jablko? No ideme. Neviem, poďme. No, som hore. Tak, Dobre. zoberieme stoličku a desku, ďakujem. Není zač. Tak. Otvor tie tvoje dvere. Tak. No. No Poď. a ja už som. No poď. Opatrne, aby sme nepadli jak atleti. No. A? Skúsime to tak. Skúsim skok chceš, susedko, abo? No, môžeš vyskúšať, pretože som ťažší od teba. Ej, ropa. Susedko. Jaj. Kde je ten aspirín? Na čo ti je? Však predsa to lieči oné. No aj tak to jablko nedostaneme nikdy dole. Počká, tu mám nápad. Aký? No, co to je? Aha, šíp. Vidíš? Tu A na čo máme ti je šíp? No, to zistíš. Ideme odstrieť Ale to ty to jablko. netrafíš, ty si krivý, jaj. Zase. Zase. O, teraz vyššie. Ajaj. Susedko, ty si ale maďar. Ajaj. Napad. Evakuácia! Asi nás budú hľadať, susedko. Nepustíme si za ten čas prasiatko Pepa? Môžeme, a? No a kde sú? A, Tam sú! Jaj. jaj, som sa zlakol. Susedko, ty si fakt nemožný. No a aspoň... Nevieš jedno jablko trafiť zo stromu. Tak skúsi to ty. To je ľahké. Tak to urob. No, sú tam ešte? No, nie sú. No, dobre, už sú het. No, a čo teraz? No, vymyslí to čo. No, Aha, žehliaca doska. Práve tu som hľadal. Čo si slepý? Nevedel si ju nájsť? Aha. Ideme... No, Počkaj, ty chceš urobiť katapult? Áno. Presne tak. No, však... No, ďalej. Vyskoč na oné. Nekapa. Počkaj, čum. Pozri sa. Tak, otočíš a jablko pôjde do tvojej tvare. Pozri sa. Počkaj. No, vyskúšaj to tak zarovnať a môžeš. A idem. A skoro, susedko. No, vidíš, že si nemožný. A ešte hovoríš, že oné. Skús to prekalibrovať dosť. Tak a môžeš. Dobre, susedko, strieľam. Už zase? Jaj. Jak ten tvoj prvý pokus s lukom.
Tak ty si ale... Teraz nám tam tie včely prídu. A ešte budú počuť, jak pozeráme prasiatko Pepa. Jaj. Počkaj. Poď tak. No a ideme si zahrať na atleta. Čo robíš tam vzadu, susedko? Robím atleta. V 98. som bol jednička. No ideme na to. Už je 90. Není 90. Tak sa natiahni, ne? Netreba. Nie. Susedko, ja to nechcem vidieť. A žiješ? Už po tretíkrát. Dobre. Si na konári. Juhu. Sláva tebe. No rýchlo ma dostaň preč. A jak, keď si zlomil rebrík? Tu máš posteľ, na ktorej každý deň prdíš. Trampolína. Počkaj. Čo je? Počkaj, niečo mi tam má. Odstraníme paplany a podobné a toto je materiál jak trampolína. Ale ja nechcem žiadnu trampolínu, susedko. Ej, ale však maličky sme ešte na to. Kusoček. Jupi. Skoro. Poď, poschodný kráda. Jupi. Mám ho, susedko. Môžeme ísť oslavovať. Chcel by som vedieť, kde je aspirín. Máme to jablčko. Kde je aspirín? Ne?